Si ma volal fotiť? Čo máš povedať? Neviem. Tak zakývaj, alebo čo aspoň. Pozdravujem všetkých basketbalistov. A Jareku sranduje, že vrete cibulu, a to ozaj. Je fajn. Ja si ešte postavím svetla. No ja? Ste sa rozčuli, sa musíte okľudniť. Na všetkých papierov mám napísané Ladislav Meliško, oni ti čakajú, oni čo mi posielali. Aj tam je Ladislav Meliško, ale že na volákom ono, že mám Ladislav. Postavte sa teda takto spredu, zatiaľ vám spravím 3 fotky skúšobné. Na mňa pozerajte sem. Idem. Rytmus. Takto, teraz sa otočte takto z profilu z jednej strany. A pozerajte sa tam. Dobre, a teda ešte z druhej strany. Tak. No pondelok, keď si bol pri nebi, som to nebol naliel takto. Keď ma mykalo. Ešte viac sa rozprezrem? Skôr dajte tak na lúži. Keď ma Gágo videl, tak... Ešte to skúsim takto fotiť skôr sám. Ako, normálne takto bokom, ale ako? Normálne tak, ja vám to ukážem. Ja ti to ukážem, takto normálne si dávam. Takto. Takto. Dobre. Uši si musím. Ty sa nesmej. Ti zahodím ten tachometer. Boháč aj tu tričko robí reklamu. Počkaj, ešte ja to ešte takto. A potom príďte si rukami hlavou, aby to bolo také, že... Tak? Tak pohodlne, no. Mohla si byť aj väčšia. Keď je to takto. Tak si dajte dolu hodinky, potom si ich dáte. Ľudia, že v 14. storočí hodiny vyjebali. Musel mať Vlasta Burian. Musí byť. Tento dal mal malú hlavu do piče. To je dobré. Na stoličku. A hlavu ide do... Dám hlavu nižšie, tak aj koruna zjebe. To sa len že si on reprezentuje Slovensko na olympiáde. Dobre, ste to mali. A tak toto chyť potom. Takto, počkaj. Takto. To budem si užať. Asi sa pozri. Tu na mňa.